Ahojte, vítajte na mojom kanáli, kde sa vám snažím z času na čas dobre poradiť v rôznych oblastiach. Dnes to nebude ani recenzia, ani servisný úkon, ani test, ale predstavenie niečoho, čo má vysokú kvalitu, funguje a dozvedel som sa o tom len nedávno. Tiež už asi podobne ako ja roky hľadáte medzi stovkami rôznych druhov lepidiel niečo, čo by naozaj vytváralo extrémne silný spoj rôznych materiálov. Niektoré lepidlá fungujú slušne, iné priemerne, niektoré vôbec. A tak ich teraz všetky obrazne hodíme do koša a predstavím vám niečo, čo už overili milióny ľudí. Je to lepidlo JB Welt. Pre Čechov a Slovákov nečíta sa to JB Welt, ale JB Welt. Je to originál vyrobený v USA a je to špeciálne vyvinutý dvojzložkový epoxidový systém, ktorý vytvára spoj so silou zvaru. Len sa to deje zastudená. Patrí medzi najsilnejšie lepidlá na svete. Je to niečo ako Ferrari medzi lepidlami. Je to oceľou vystúžené epoxy, ktoré funguje na množstve rôznych povrchov. Vyznačuje sa extrémnou silou, nahrádza cínovanie a menej náročné aplikácie. Zvárania. Konečná pevnosť lepeného spoja je až 5020 PSI, čo je 352 kg na centimetr štvorcový v ťahu. Určené je na lepenie a tmelenie kovu a rôznych ďalších tvrdých materiálov ako tvrdý plast, drevo, betón, sklo, keramika, sklolaminát a tak ďalej. Vhodné je tak do domácnosti, ako aj na profesionálne použitie v automobilovom priemysle, pre inštalatérov, pre poľnohospodárske vybavenie, outdoorové aktivity a aj pre rôznych remeselníkov. Farba lepidla je tmavo-sivá, doba tuhnutia 15 až 24 hodín, odoláva vysokým teplotám až do 287 stupňov. Je odolné voči benzínu, nafte, oleju a chemikáliám. Po vytvrdnutí sa lepidlo dá brúsiť a dá sa do neho vrtať. Vhodné je napríklad na opravu strhnutých závitov, na opravu motorových a spojkových krytov na motocykloch, na olejové vane, na výfuky, na radiátory a obrovské množstvo ďalších vecí. Balenie obsahuje dve tuby. Malé balenie obsahuje dve tuby po 28,4 g a stojí v septembri 2025 12,42 €. Veľké balenie, to je toto tu obsahuje dve tuby po 142 g každé a stojí 23,20 €. Obsah balenia sa zmiešava v pomere 1:1. Návod na prípravu v slovenčine nájdete na internete alebo v angličtine je na balení. Aj inštrukcie, bezpečnostné upozornenia a podobne. Ja som kúpil veľké balenie na stránke Allegro.sk za 23,20 € bez poštovného, ktoré som mal vďaka službe Smart zadarmo. Kúpil som väčšie balenie, pretože sa jednoznačne oplatí. Za dvojnásobnú cenu síce, ale dostanete 5-krát väčšie množstvo lepidla. A to sa určite oplatí. Snáď toto krátke video niekomu pomôže nájsť konečne lepidlo, ktoré dlho hľadal a bude s ním spokojný.